Nevadí, majte, čaute. Ahojte, alebo jak by som... A máme tu mašinu, je to priama bruska od Makity. GD 0601. Je to ako priama bruska na takéto brusie kefia, títo keramické títo. Čo to je? Keramické jak by som to povedal. Keramické brus... A už nechám to tak. A toto sa mi sa ešte stalo 2,32 € a toto 2,42 €. Alebo áno, 2,42 € a toto 2,23 €, to napíšem. A toto 11,02 €. No, ako aj toto. A toto stalo 68,41 €. Takže môžeme si takúto krabicovo prevedený to predávajú. Ešte ona to aj pozrela, či je tu všetko, ale je. Na obsluhu, návod na obsluhu. Potom je tu Počkej, kde je to Áno, bezpečne ste pokojní. A vyhlásenie o zhode tu ešte. Takže, tak. No, to je balený. Potom sú takéto balený kľúče. Či sú v rovnakom priemere? Sú v rovnakom priemere. Takéto dva kľúče. A už vlastne samostatná mašina. Toto už je 13. Makita. Takto to vyzerá. 2,5 tisíc otáček. Toto má. Takže to je takýto závit. Skúsime. Toto mám. Toto. Skúsime z tohoto tam nastrčiť. Tak dúfam, že to pôjde. Vidíte, aha, ide to tam. Takže je teplo na 1. júla. Vidíte to? No, takto zašrubujete. No a tieto dva kľúče sú. No a už je. Kabel to neviem koľko to má, ale dosť dlhý je. Takže 2500 otáček. To má. A Made in China. No ukáž sa. 400 W motor. Videli ste to? Jak sa natiali tí kefy. Ešte raz to zapnem. Jak sa napli?
Videli ste to? Normálne sa natiahli. To sú Nilové kefy. Ježišmária. To je sila. A tu máte takto označené. 1,8 amperov. Môže byť oný. Čo to je? Istič. No dá 230 a 240. Vidíte, je tam 2500. To nie. 25 000. No jak môže mať 25 000? Že by to má toľko? 2500? A sú tu 3 nule. 25 000. To je ešte silnejšie. Ty kokos. Nie je to čo také. $25 000. Fúha. To musí mať toľko otáček. Čo ja vím. No vyskúšame na takomto one. No ukáž, čo to bude robiť. No silné, hoši. Takže toto na brusenie. Fuj, to pravý, čo si narobil smrt. Tak potom asi 25 000 to má. Aj smer otačený je tu naznačené. Ale akože kód je dobrý. Takže je tu 400W motor. No robí 224. 50 Hz. Ty kokos. Ale sa dobre drží. Ale kúka to. No neviem, či to prežije. Ale tiché to je. Skúsime aj vibrácie. Ja keby to vibrácie nemá. Vibrácia, keby to nemalo. Ty brďo. Normálne. Ani z motora nie je cítiť vibrácie. Ale fúka to na mňa. No ale to musí byť uhlíkový. No lebo by bolo napísané Brushes motor. Ale za mňa silné. Paráda. Musím pozrieť, koľko to... Dobre, čaute.